huby. Tak skończyło. No, tak. To skończyło. No, już skończyło. No, idziemy zaznaczać. A ty haj. No ja nie wiem. Ty musisz. Ja Ty nie wiem. musisz. Gotowo. A się musi. A i ty musisz. A pekne z dwoma ručkami musíš hrať. S dvoma ručkami hraj. S dvoma A ručkami. i tamto druhú. Tak, no, tak. Tamto hubą. A i tamto druhú teraz. Tamty hub. Tam ty hrubšie, čekaj. Máme tu, lebo ty zavadzia, nie? No. To... A ty mi tu daj, nie tu piši toj. Jaj, ty, ja to zmiało. Mi daj piši toj. Joj, daj. Nedá sa, to je ťažké. To je ťažké, to sa nedá dať bližšie. To je tak nastavený, on tu musí On by byť. chcel sedieť a hrať. Ale tu môžeš sadnúť na toto. No, A musisz to jaj, to stop. To. daj. No, vyskoč, no. Tak. No, poskač. No, tak, no. No, widzisz. A ja chcę chan. No. A to bude muzyka. No, widzisz, bude se má fotku z klavira. No, Tamto młody. no, hop. No, możesz, no, dobre. Hrubé. Tam, to je hrubé. Ja povedala, že tam na hrubo daje. No, poskacz, do góry. Poskacz. No, ja ty podržím. No, hops, Nie wiem. hops. No, Musimy dać pisie tam chcę iść. no. Hops, hops. Pekne hraj, tak po jedno, nie tak silno zo všetkými. Tak ja musim silno. Musisz. Ja musim silno. No tak, będziemy ruchy. Tak musisz jemnie, citowo, wiesz? Ja musim hubę. Musisz robić tak. Hrubé ti ja budem hrať. Rukami dachaj. Dachaj. Musisz ma ofotiť chłopaki. No veď ja ťa fotím. Preto ty musíš hrať, aby som ťa mohol fotiť. Ten hubę haj. Hrubé? Dziecko haj hubę. Dziecko hraje hrubé a ty hraješ tenké. Áno. Nie chcę to. Si chožem ceplo, šiju. Krk. Rozohrial sa pri tom klavíri. Ja môžem vás nechám. Áno. Bravo! Bravo! Tyskaj. Tyskaj. Nemusíš ma fotiť. Nemusíš ma fotiť. Ale ja chcem ťa fotiť, aby si mal pamiatku, ako ty si hral na klavíri. Ja chcem, aby si mal pamiatku. Asi nechcem. No to najväčší umelci s týmito hrajú, s lokcom. Počkaj, musíme dať najprv dečku. Nemusíš. Tak. A już zatvorene. Zatvorené. Môžem skončiť? Ja netončím. Ja netončím. Tu ma chopa jeszcze. Ja jeszcze ma chopa. Jeszcze nie. Bravo! A ty zatyskaj.
Poďme to tam a budeme my hrať. Mama sa tak fotí. Hrube tu hraje. Tam nechaj. Tam nehaj. Mám tam hlouběnko už. Kde máš? Je už tam. To vám tu Uja. Ujo nepríde. Ujo oddychuje si už. A už príde tu. Nie, nepríde. Určite nepríde Ujo. Iho bude spávať. Bude ešte spávať. Bude pozerať.